Vedľa mňa už stojí manažer Olympic Casina v Trnave, Erik Hlavatý, ktorému už čoskoro odovzdám slovo. Erik, zdravím vás. Dnes tu máme skutočne výbornú pokrovú atmosféru. Býva to u vás takto často? Áno, dobrý večer, že vítajte v Casino Olympic Trnava. Áno, som známy svojou skromnosťou, býva to u nás skoro každý deň. Chcem povedať to, že v rámci siete Olympic sme základňou najväčší a najúspešnejší pokrový klub. Pokrové turnaje tu prebiehajú každý deň, myslím si, že v celku úspešne. Týmto by som vás chcel na ne pozvať. Okrem toho, že ste kasino, ale robíte pokrové turnaje každý deň a máte solídnu členskú základňu. Hráva sa aj cash, predpokladám? Áno, pravda, že hrávame aj cash game, takisto je to možné každý deň od 16. hodiny až do 4. do rána. Takže ste otvorení takmer non-stop. Okrem pokru stále sme v kasíne, to znamená, že na návštevníkov tu čaká aj živá hra. Čo konkrétne? Áno, tie otváracie hodiny, čo som spomenul, platia pre živé hry. Živé hry, to znamená americká ruleta, blackjack. Máme takisto v ponuke Ultimate Texas Hold'em poker, samozrejme poker. Otváracie hodiny, čo sa týka výherných automatov, sú od 10. hodiny do 4. do rána. A sme v 3. prevádzke Olympic Casina, tentokrát v Trnave, a ja o vašej prevádzke viem, že vy máte aj isté kultúrne večery. Povedzte nám niečo o nich bližšie. Presne tak, každú nedeľu večer máme kultúrne večery, máme tu rôznych spevákov, objednáme to, ľudia sa chodia jednoducho zabávať, máme krásnu dominantu, v prednej časti kasína je to bar, kde môžete prísť na kávu, na pivo, kedykoľvek a popri tom absolútne nemusíte hrať. Počuli ste dobre? Sme síce v kasíne, kde je živá hra, hráva sa tu poker, no môžete prísť aj na kávičku, je to tak? Presne tak. Všetci ste vítaní.